Dámy a páni, Dušan Plichta. Ahoj. Ahoj. Ty budeš hovoriť o výžive pre ženy, alebo môžu aj muži počúvať? Môžu aj muži. Môžem. Tváriš sa tak, čo ako, že no dobre, čo už, ale je to teda také všeplatnejšie. Tak sme na konferencii pre ženy a ja som sa tak pripravoval byť špecificky pre ženy, lebo výživa je špecifická. Áno, aj pre mužov, aj pre ženy sú tam nejaké odlišnosti. Sú tam dosť veľké rozdiely, no. Dosť veľké. Dobre. Ale však to asi tak ženy vnímajú, že... Jasné. Že sa nemáme bať tukov. To nie. To nie je dobre. Takže kvalitné tuky, to je jedno, čo ja viem, ale ty vieš toho oveľa viac, takže už te prenechávam. Tvojmu obecenstvu, nech sa páči. Ďakujem. Tak krásny večer prajem. A vládzete ešte po celej tej konfere? Áno. Pýtam sa, že na akej úrovni to pritvrdíme, alebo to zoberieme tak zľahka. Tak ďakujem pekne, no, že tu môžem byť a porozprávam vám môj príbeh, trošku čomu sa venujem. A pozrieme sa na tú životosprávu z takej stránky, že ja som si pre vás pripravil 5 návykov pre životosprávu ženy v 21. storočí. A volám ich, že 5 efektívnych návykov. A je to tak definované preto, lebo celá životospráva a všetko, čo sa v tejto oblasti rieši, si vždy vyžaduje najmä kontext. Takže keď mám začať môjim príbehom, tak ja by som sa charakterizoval ako otec, podnikateľ, zakladateľ firmy, ktorá vyrába potraviny vysokých štandardov na Slovensku, ale hlavne vlastne istým spôsobom to, čo ma naplňa najviac, je biohacking a biohacking ako systémový prístup k tomu, ako pracovať so svojím telom. Nezľaknite sa, teraz to neznamená, že tu ideme rozoberať nejakú vedu, ako vidíte, že v princípe ide jednoducho len o systémový prístup kriticky mysliaceho človeka, kedy ja nie som lekár, ja nie som ani žiaden majster sveta, ja som tak, ako ste tu vy, jeden z vás, a avšak snažím sa myslieť kriticky, a naozaj veci testovať na sebe, robiť si také mini experimenty a z toho vlastne vedieť uchopiť tú životosprávu tak, že som plne presvedčený o tom, čo robím, prečo to robím a mám v tom jasno. Tým pádom je tam viera, tým pádom vlastne to funguje aj to prepojenie tela a mysle. No a to je vlastne aj to, na čo sa dnes pozrieme, že ako sklbiť ezoteriku s novou vedou, že ono to viac menej tá nová veda, ten biohacking celkom pekne vysvetľuje aj niektoré tie ezoterické veci, ktoré často nie sú vysvetlené vedecky, ale ono to má celkom pekné súvislosti. Takže na začiatku, ako som povedal, nejde tu o žiadnu jednu absolútnu pravdu a to je veľmi dôležité si uvedomiť. A môjim odkazom dnes aj toho, čo robíme, je skôr zmena prístupu. Zmena prístupu, ako vidíte na slajde, v tom, že riešiť životosprávu z pohľadu nejakého výzoru, že v podstate chceme len priberať, chudnúť a v podstate ľudia riešia kalórie a tak ďalej, ako vyzerám, je len veľmi taká jedna povrchná línia a vidíme, že mnoho ľudí a aj žien je v tomto zaciklená. Tak a ono to naozaj vlastne je o trošku o inom prístupe, komplexnejšom a je to hlavne o tom, že treba začať od hlavy. A prečo hovorím o komplexnom prístupe? Lebo naozaj, keď sa pozrieme na životosprávu, my už v súčasnosti vieme, že darmo ja vám tu budem hovoriť aj najlepšie zaručené pravidlá. Ono treba riešiť aj vlastne komplexne tie všetky 4 oblasti ľudského potenciálu. Vidíme, máme tam telo, myseľ, emócie, dušu. Ja sa najviac venujem tomu telu, čiže ja vám dneska poviem, aby ste to mali vlastne v kontexte zadané, že čo vieme, že je také, že najefektívnejšie pre väčšinu ľudí riešiť, vlastne opierame sa o štatistiku, čo je tak naozaj dobre uchopiť, nad čím sa zamyslieť, čo sú kľúčové princípy.
a ako to je vlastne to telo prepojené na myseľ ako v zmysle toho, že ako, vám, ako človeku funguje mozog. No a samozrejme idú do toho aj emócie a ďalšie tie duchovné veci, čiže ja to nezanedbávam, len ja nie som na to odborník, hej, čiže to potom určite odporúčam, mali ste tu dneska rôzne prednášky a tie veci jedna s druhou súvisia. Tak, poďme ale na kľúčový problém. Čo si myslíte, prečo väčšina ľudí zlyháva? A ja teraz, nie že by som nejak hodnotil, ale štatistika, hej, na Slovensku máme XXX vysoké, celkom vysoké percento obezity, celkom vysoké percento nadváhy a viete čo, ale ja sa až tak týchto čísel nechytám, skôr sa chytám čísel, že ja mám známeho, ktorý má inštitút stresu a tam sa robia merania. A robila sa vzorka 4100 ľudí momentálne. Prídete na testy a väčšina ľudí, teda viac ako 70%, z testov vyšlo, že sú charakterizovaní ako vyčerpaní a vyhoretí. A ako vidíte tohto človeka na obrázku, myslím si, že asi budeme súhlasiť, že toto je taký ten najväčší problém súčasnej doby alebo súčasného prostredia, že to, v akej energii naozaj sme a že ako často sa cítime naozaj taký vyčerpaný až vyhoretý. No a prečo si myslíte? Má niekto nejaký nápad? Odváži sa povedať, že prečo to je v súčasnosti? Prosím? Áno, dochádza energia, áno. Ideme na výkon. Stres, super, k tomu som sa chcel prepracovať. Stres. Stres, ako som spomínal, je kľúčové slovo. Bohužiaľ, veľa ľudí vníma stres iba z pohľadu, viete, že prostredia, že prídete do práce, šéf, robota, stres, dobre, nejak, potom, že deti, rodina, zabezpečiť, stihnúť a tak ďalej. To je jedna úroveň stresu. Ale máme tu ešte veľa ďalších úrovní stresu a to je aj to vlastne tie naše presvedčenia, ako individuálne vnímame stres, ako sa s ním vyrovnávame, to znamená adaptácia. Potom je tu športový stres, to znamená športový v podstate fyzický výkon a ešte je tu v podstate stres, ktorý rieši váš organizmus, keď do neho dáte nejakú blbosť. A na to sa pozrieme, lebo ja si myslím, že toto je veľmi zanedbávané z takých tých drobných vecí, kedy my často fungujeme v presvedčeniach, však to ma nezabije, hej, alebo však moja babka, detko toto jedli a v pohode boli, tak čo teraz tu riešime? A ja sa vám na to pokúsim dať také argumenty. No základným východiskom, predtým ako začneme, je pozrieť sa na to, že aký máte mindset, hej. Lebo podľa mňa, v prvom rade, väčšina ľudí zlyháva preto, že má zlý mindset, teda zlé nastavenie mysle. Lebo je veľký rozdiel, či máte toho zeleného panáčika alebo čierneho. Aký je v tom rozdiel? No, rozdiel je v tom taký, že ako je ten film Matrix, vy si vlastne vyberiete cestu. Hej, buď si vyberáte cestu, kde v červenej, hej, nejakej, môžeme to dať akože nejaký do asociácie komunizmus, nejaký systémový režim, ktorý tu bol, že v podstate ber, čo je dané, hej, tak to funguj a v podstate ani nič nerieš, hej. A to sú také potom tie výroky, že a na čo tu riešiš životosprávu, však čo tu, treba jesť menej, hýbať sa viac, hej. Alebo, no a na čo toto riešiš, však teraz také tu moderné veci vymýšľate, však detko, babka, jak žili a zdraví boli. Fajn. To je pre mňa uzavretý mindset. Prečo? Pretože to je absolútne neuchopiteľné. A otvorený mindset je niečo také, že proste idem za radom, chodím na prednášky, poznávam a v podstate skladám vlastné puzzle. Skladám vlastné puzzle životosprávy, života a ja si vyberám, hej, kriticky, že čo mi tam sedí a niekedy niečo ma zaujme, vyskúšam. Vyskúšam a možno je to fail, hej, to znamená ako chyba a to je úplne v poriadku, ale to je vlastne aj o tom rastúcom mindsete, ktorý uchopí, že aha, niečo som skúšal, urobil som chybu. A nefunguje to. Takže toto je v podstate to kritické na začiatok, to je ten najdôležitejší návyk, ktorý si treba pestovať. A ono sa to zdá byť veľmi jednoduché, keď si to teraz takto v podstate racionálne povieme, ale ja sa osobne priznám, že ja tiež niekedy upadám do toho fixovaného mindsetu a to je v takom slova zmysle, že človek vie obhájiť vlastnú pravdu
a vlastne a ťažko akceptuje to, že by to mohlo fungovať aj inak, hej, že lebo mne to tak funguje, tak teraz som o tom na 100% presvedčený, že len tak a len tak a ale to už ma život poučil, že stále treba byť otvorený a stále zo všetkého si treba zobrať to dobre, hej. A povedzme si rovno aj na rovinu, že životospráva a jedlo v súčasnosti to je niekedy horšie ako politika a náboženstvo. Hej, máte rôzne tábory, stretnete ľudí, hej, ktorí sa bojujú za to, že mäso je zdravé a je super a že je to v podstate nízkosacharidové, ketogenické a super a že sú tak, že to rieši veľmi veľa problémov a stretnete vegánov, hej, tí majú na to úplne iný názor a zase majú svoje argumenty a tak ďalej. A teraz vlastne, a z toho je človek zmetený, hej, lebo proste jedni hovoria tak, druhý tak. Ja keď chodím na prednášky a hlavne k ženám, hej, že tam je to najľakšie upadnúť do toho takého ľahostajného nastavenia mysle ľahostajnosti, že jedni hovoria tak, aj ten lekár hovorí to, ten potom hovorí to a vlastne čo mám robiť, hej, ja to nechávam, hej, status quo, nejaký proste priemer, neriešim. A to si myslím, že to nie je tá cesta. Ale prečo proste? Tak treba vypočuť jedného druhého, zobrať si to, čo mne dáva zmysel a vytestovať to. A problém je to v súčasnosti, že ľudia nevedia možno, ako to testovať, ako si vlastne vybudovať tú vlastnú vieru v to, čo robím. Pretože my sme bytosti také, ktoré veľmi fungujeme na stavoch mysle a je stále menej ľudí, ktorí sa vedia hlboko presvedčiť, dajme tomu na základe meditácie a na základe nejakého toho svojho tréningu, toho, že naozaj vedia počúvať svoje telo. Ale ja pracujem v tejto oblasti a pracujem sám so sebou niekoľko rokov a netrúfnem si ešte úplne povedať, že viem počúvať svoje telo. Čiže pre mňa je zase toto trošku také vyhlásenie, že počúvaj svoje telo je proste rada, ktorá je šplechnutá v podstate do priestoru, ktorá je síce fajn, ale to nie je také ľahké. Je to potrebujete niekoľko rokov meditácie a istým spôsobom mať na to aj talent, danosti a tak ďalej a potrebujete trénovať napríklad meditačné techniky, aby ste sa vedeli k tomu telu dostávať. Čiže preto len upozorňujem na takéto veci. Tak poďme teda ďalej. No. Od tohto mindsetu veľmi záležia vlastne presvedčenia. Asi viete, keď sa venujete niekto psychológii a tak ďalej, tak vieme, že v podstate naše presvedčenia sú vzorce, ktoré žijeme a vlastne ktoré definujú veľmi veľa vecí. Ja som vám tu vypísal takých pár najzákladnejších, s ktorými sa človek stretáva na Slovensku, ale je potom na každom z vás možno urobiť si takéto cvičenie, že aké sú moje presvedčenia. Kde napríklad, hej, zoberme si toho seriózneho vegána, ktorý má dobre tie presvedčenia, hej, on to má jasné. A preto často vegáni sú na tom oveľa lepšie, jak ten priemer ľudí, aj keď ja môžem mať názor, že to nie je dokonale, ale sú na tom oveľa lepšie, lebo majú jasne definované presvedčenia a sú v tom vytrvalí, konzistentní a zabezpečia si kvalitu a tak ďalej, hej, že majú to presvedčenie, že nejem živočíšne produkty a tak ďalej, hej, a to je úplne vlastne aj lepšie. No a ja osobne nabúravam hlavne aj tým, čo robím v podnikaní, to presvedčenie, že zdravé jedlo nie je chutné. Alebo potom je tu také druhé to presvedčenie, že zdravé jedlo je drahé. Hej, to je zase také presvedčenie, ktoré si myslím, že je skôr na škodu. A potom je to také ďalšie presvedčenie, že jedlo to je taký nevyhnutný náklad. Hej, veľa ľudí tak žije, že to treba, hej, to je náklad, musíme platiť za jedlo. Hej. A pritom to je jedna z najdôležitejších investícií. A to už je, to sú všetko tie také zmeny. Takže nastavenie mysle. No a potom je dobré pozrieť sa na to, že čomu veríte. A pomôže, keď si to napíšete na papier. Vidíte tu nejaké také moje inšpirácie pre vás, ako som si to spísal a čo mi naozaj funguje, že keď mám konzistentne sa vraciať do svojho režimu a tak ďalej, tak v podstate tieto presvedčenia ma stále držia a vyzerá to, že fungujú. No a z tohto vychádza aj taká kľúčový odkaz do súčasného prostredia a do toho, čo žijeme, že skrátka, hej, že zabudnime na manažment času. Ja sa veľmi smejem, že my učíme ľudí vo firmách, manažerov, ich posielame na kurzy manažmentu času. Hej, a platia za to firmy a tak ďalej a tak ďalej. Veľmi sa smejem.
akože sorry, normálne zober si Google kalendár a normálne si daj do kalendára, zorganizuj sa, hej, to je proste učivo, toto je učivo posledného ročníka základnej školy, alebo ja neviem, na strednej škole, hej. Však aj tie deti na základnej škole musia vedieť, kedy majú krúžky a tak ďalej, kedy čo robia, hej, kedy raňajkujú. A my učíme tu manažment času. A samozrejme to zlyháva, pretože to vôbec nie je o manažmente času, ale o manažmente našej energie a o práci s tým, že ako fungujete, ako sa viete skrátka nastaviť, ako viete so sebou pracovať. Taký príklad z reality pracovného života dám asi taký, že koľký z vás dokážu robiť kreatívne veci počas dňa? Že idete do tej práce a niekto vám povie, že vymyslí teraz prezentáciu, máš na to hodinu, hej? A urobiť to o 11. do obedu, alebo hneď po obede. A koľký z vás to robia po nociach? Nie, keď treba niečo spraviť. Po nociach alebo skoro ráno, že? Lebo je kľud. No a aj o tom je ten biohacking, že vlastne my pracujeme s mysľou a istým spôsobom vy nedokážete a nie je možné robiť kreatívne veci, pokiaľ ste v inom operačnom móde. Ste vlastne v procesovaní a ste v operatíve. Hneď vám zapínajú stresové vlny v mozgu a vlastne vy fungujete v beta vlnách. V týchto vlnách vy nemáte, alebo je veľmi ťažké niečo takto akože hlbšie vymyslieť kreatívne a preto aj proste kreatívne meetingy v zmysle toho, že niečo pracujete, zrazu sa ľudia stretnú, ideme robiť kreatívny meeting, proste nefungujú, hej. Je to veľmi ťažké, alebo to trvá čas, kým sa akože naladia a tak ďalej. Pohoda, vy sa vlastne potrebujete dostať do kľudu a do tých alfa vln. A samozrejme, nástroj, ktorý na to najlepšie slúži, hej, kto s tým pracuje, meditácia, techniky a tak ďalej. Takže tu len chcem povedať, že rozhoduje manažment energie. Ja si to viete, že často si aj naplánujete, ale keď vám po obede dojde energia, hej, tak sa na to vyprdnete. Keď vám je zlé, alebo sa vám proste nechce, koľkokrát si poviete, jeden deň plánujete a ráno sa zobudíte a máte úplne, že mentálnu hmlu. Hej, že skrátka nejak sa dneska, hej, každý sa je nejaký blbý deň. Hej, to nie je blbý deň, zjedol si debilnú večeru. Hej. Akože takto, hej. Poviem taký príklad, opäť z reality. Ja, hej, priznám sa, veľmi rád mám víno, ale isté typy vína, 2-3 deci červeného vína vás tak rozbije, Že presne na ten druhý deň sa takto zobudíte a celé do obedu ste spomalení. Hej. To sú veci, ktoré sa kumulujú. V súčasnosti veľké problémy s histaminovými intoleranciami, alergie rôzne a tak ďalej. Niektoré veci sú naozaj, že diagnostikované, ale veľmi veľa vecí je len kumulované stresory. A už sa vie, že vlastne v organizme máme histaminové vedro, kedy vy máte enzym na to, aby ten histamin odstraňoval, ale keď tam prichádza nálož, hej, tak vlastne sa to preleje a ten enzym to už nestíha. Takže to je ďalšia taká záležitosť. No a potom v podstate komplexný opäť prístup, že samozrejme nie je to len o jedle, je to aj o svetle, o vzduchu, ktorý dýchate, o elektromagnetickom žiarení a o toxicite. Tam, keď si máte konkrétne predstaviť jednu vec, ktorú odporúčam každému hneď riešiť, tak to je mobil v posteli, alebo aj hodinu pred spaním. V podstate to modré svetlo a nehovoriac už o tom, že keď matky alebo ženy, keď máte deti, hej, tak s tým mobilom, keď im okolo hlavy šibrinkujete, tak je to naozaj dosila. Takže snažiť sa, samozrejme, nedá sa to vždy, je to súčasť života, ale snažiť sa vedome v podstate robiť zmenu a nerobiť to, keď sa dá. Tak poďme sa teda pozrieť na 5 návykov. Návyk číslo 1, veľmi jednoduchý. Minimalizuj kryptonity, maximalizuj powerfoods. Ja som si to tak nazval, že kryptonity, hej, to je nejaké jedlo, ktoré vás oslabuje, alebo nejaká látka. A maximalizujte v podstate veci, ktoré vás posilňujú. V základe si viete predstaviť, asi každý kryptonitom môžeme označiť napríklad alkohol. Hej, a to každý vie, že keď budete piť, tak vám to k zdraviu nepomáha. Na druhý deň
sa máte opicu, ale veľmi ľudia podceňujú milión ďalších kryptonitov, kedy potom zistíte, že to víno môže byť úplne v pohode, keď odstraníte veľmi veľa ďalších problematických záležitostí. Ja by som vlastne zdôraznil najviac v súčasnosti problém naozaj individuálnych intolerancií, kde vidím najväčší vplyv toho, ako vám to zaťažuje organizmus. Poviem len ten príklad, aby ste si to vedeli predstaviť. Vy keď dáte telu napríklad kaseín, čo je mliečný proteín z krávského mlieka, alebo mu dáte lepok a pre vás a je to agresívny lepok a dávka, ktorá nie je pre ten organizmus dobrá, tak v podstate vy z toho nezomriete, hej. Len váš organizmus urobí všetku aktivitu na to, aby zlú látku, a teda ten kryptonit, dostal von zo systému. A čo to znamená? No, organizmus alokuje energiu na to, aby to dal von. A vy nemáte tú energiu pre seba, hej. Ste taký, že to je taká mentálna hmla, nechce sa mi, rôzne pocity takej aj letargie, také je to, že a tak ďalej, a tak ďalej. A to je len to, že vaša imunita, hej, ten organizmus produkuje bunky, ktoré potom odstraňujú tieto veci. A to môžete na sebe pozorovať, hej. Ja to mám na sebe vyexperimentované za rôzne časy. Ja sám sa niekedy na seba hnevám, že podľahnem skôr tej chuti, ale potom niekedy na dovolenke aj v Taliansku a tak ďalej, hej, a potom sa cítim na prd. Takže treba to vnímať, no a samozrejme to zlé trávenie. Hej, to je v súčasnosti tiež veľký problém, pretože je to veľmi úzko spojené s množstvom stresu. A vy keď ste, ako som povedal, v tom strese, tak sa vám produkuje menej enzymov a tak ďalej. Treba voliť iné jedla. A to je vlastne taký tiež jeden z kľúčových problémov. Odpoveďou na to je, že v podstate tam nie je nejaké, že zaručené, teda, že ja vám poviem, že čo máte jesť, hej, že teda, že aké by mali byť tie dobré jedlá, ale odpoveďou na to je definovať si vlastné štandardy a nich sa držať, hej. Pretože vy, keď si definujete vlastné štandardy individuálne pre seba, tak máte odpoveď aj pre vaše okolie. A to je veľmi dôležité vlastne, ako sa hovorí, že najprv pracovať so sebou a mať úplne jasné štandardy. Prečo? Lebo povedzme si, aká je realita. My tu dneska sme a vy mi tu hlavou odkývate, že super, paráda, to mi dáva zmysel. Prídete sami domov, kto žijete sami, alebo tak, že ste toto, tak to aj budete robiť. Je to v pohode. Ale prídete na prvú oslavu, alebo do nejakej spoločnosti a vy idete podľa vášho režimu, dajme tomu, že nejete chlieb, prijete, že na oslavu a teraz poviete, že díky, ja chlieb nejem, ja chcem len toto a toto, no všetci to začnú riešiť. Ne? Že čo zase držíš dietu a čo vymýšľaš, zase nejakú kravinu a toto a myslíš si, že schudneš a teraz ten povedal, že to nie je dobre, to lepok treba jesť a tak, a čo neješ meso, hej, a teraz akože čo, ty tomu fakt veríš a blablabla. Každý je múdry, hej, každý je múdry, každý odborník, každý vám dá zaručené rady, len sám nič nerobí, hej. A tam je to o tom, aby vy ste mali vlastné štandardy a s úsmevom na tvári si vybudovali pozíciu, kedy ďakujem, pre teba to môže byť v poriadku, ale nie je to dobre pre mňa. Nepresviečali ľudí, needukovali v zmysle, že takto je to zdravé, hej. Vy len môžete vedieť, čo je pre vás dobre. A to je tá pozícia, v podstate, ku ktorej sa chceme dopracovať, že ja si to trúfnem povedať, že vieš čo, toto nie je pre mňa dobré. A teraz ľudia začnú mudrovať, hej, že prečo, lebo toto, toto. A ja na všetko mám argument, pretože ja mám na sebe urobené všetky testy, hej. Ale ja nehovorím, že teraz, že pre teba to možno je dobré, ale nevieme, hej. Máš urobený test, máš urobenú genetickú analýzu, interpretovanú z Ameriky a tak ďalej, hej, za 3000 eur. A vieš o tom, že naozaj, akože ja viem, že naozaj mne ten lepok neprospieva. A som s tým v pohode, hej, že a niekedy si možno trochu dám, viem, že je to proste dávka, zaplatím za to daň, ale ako keby, viete, že mám to uchopené a nepotrebujem sa hádať argumentovať, len skôr odporúčim v podstate relevantnú diagnostiku a naozaj v podstate ten open mind, že človek sa potrebuje sám pre seba vzdelať, aby to malo uchopené. No a tu je vlastne také moje odporúčanie, že ako mám, to je taká inšpirácia, ako ja mám definované štandardy pre svoje jedlo. Hej? Tak začínam od chute.
Hej? Pretože keď jedlo nechutí, tak proste ma nebavia a nebudem jesť nejaké polystyrenové chlebičky alebo niečo, čo ako niekto mi hovorí, že je zdravé, ale mi to nechutí. Tak pre mňa je to dôležité, aby to chutilo, aby tam bol zážitok z originálnej chute. Ale tá chuť má byť čistá a ja už dosť viem rozoznávať veci, ktoré sú umelo dochutené, konzervanty, farby a viete tie takéto rôzne akože hry potravinových producentov. Čiže pre mňa číslo jedna zážitok z originálnej chute. Dvojka, optimálne trávenie a pocit žalúdku. Tam sa vám zbiehajú tie individuálne intolerancie, ale potom vlastne tam sa dostávame k vede o varení. Keď vám môžem odporúčiť, vidím, že tu niektorí máte zápisníky, na Slovensku pre mňa najlepší odborník na vedu o varení a kombinácie Silvia Horecká, blok terapia jedlom. Je to naozaj rozdiel, čo s čím kombinujete, ako a ako spracujete. Hej. Poviem príklad, môžete mať skvelý záujem jesť veľa strukovín a rôznych zelenín, ale vy keď si ich zle spracujete, tak sa nimi viac toxikujete, ako pomôžete si. Bude vám z nich zle, bude vás nadúvať a budete z nich veľmi oslabení. Budú obsahovať veľa lektínov a rôznych oxalátov a látok, ktoré naozaj organizmu neprospievajú. A to je len jeden z príkladov, kedy my, keď len chcem ilustrovať to, že my nevieme zaručene povedať, že teda tie strukoviny sú proste super zázrak. Je to užitočná vec v nejakej miere, v nejakom zakomponovaní do výživy. A, takže veľmi, veľmi dôležité naozaj aj vedieť variť, hej, jednoducho. A keď si tak poviete, že tam sa dá inšpirovať minulosti na, naše babky a tak ďalej, oni mali ako istým spôsobom tie staré návyky a tak ďalej, ktoré vlastne tí ľudia ľudovou slovesnosťou a tým vlastným experimentovaním prišli na to, hej, že ako robiť. A jeden z príkladov je kváskový chlieb. To asi viete, v súčasnosti je veľký trend, chvála Bohu, kváskovania a ľudia sa vracajú k tým tradičným prípravám potravín. No prečo? No lebo to má zmysel. Hej? Lebo vlastne my nemôžeme urýchliť niektoré procesy výroby potravín a tá potravina v tej naturálnej forme, napríklad ten chlieb potrebuje ten kvások, tie živé organizmy, ktoré ten lepok pretrávia a potom je pre mnohých ľudí ten chlieb celkom v poriadku v nejakom množstve. Čiže tiež skvelý príklad, ako viete týmto iným prístupom, hej, zmeniť to trávenie. Trojka, fyziologický vplyv po konzumácii. Opäť, niektorí ľudia vedia, riešia, niektorí vôbec nemajú šajnu. Čo to je? Je to jednoducho to, ako reaguje váš cukor v krvi. Riešia to kto? No diabetici, hej, lebo keby to neriešili, tak je to fakt prúser. Ale svojím spôsobom by sme to mali riešiť každý, hej, pretože keď budete pravidelne, ak sa hovorí viac, jesť sacharidové veci, cukru a vlastne jedla s vysokým glykemickým indexom, tak si oslabujete inzulínovú citlivosť a v podstate negatívnym spôsobom pri každom jedle ovplyvňujete váš metabolizmus. A dostaneme sa k tomu, vlastne to je jeden z takých kľúčových odkazov dneška, že zdravá životospráva je oveľa viac o metabolizme, o zdraví metabolizmu a o kondícii metabolizmu ako o nejakých kalóriách. Štvorka, biologická výživová hodnota, to je jednoducho to, aby ste vo vašej porcii dostali čo najviac vitamínov, minerálov a fitonutrientov a to je o kvalite jedla. Príklad z praxe, nie je olivový olej ako olivový olej, nie je čokoláda ako čokoláda a v podstate nie je meso ako meso. Platí to vo všetkom. Akú dostanete hodnotu, hej, veľmi záleží na kvalite, výrobe, spracovaní, pôvode, všetkých týchto veciach a preto primárne potraviny v prvom rade a už to len vidíme na tej slovenskej brindzi, hej, že ovčia brindza, nepasterizovaná, má úplne inú hodnotu ako nejaká miešaná pasterizovaná brindza, ktorá je už sprocesovaná. Peťka, taký trošku problém Slovenska by som povedal, ale vyplýva to z našej kultúry, akože istým spôsobom až tak za to nemôžeme, ale napríklad oproti Holandsku a západným krajinám stále veľmi málo riešime taký ten celkový vedomý prístup a tú environmentalistiku. Samozrejme v Bratislave a tak v tých väčších mestách už to vidno, že ľudia riešia obaly, to, že koľko vyhadzujú triedenie odpadu a tak ďalej. A to je taký len jeden krok, ale svojím spôsobom, keď si pozriete aj množstvo štúdií a odborníkov,
ako ľudia vieme najviac ušetriť planétu cez jedlo. To znamená, že naše voľby vlastne veľmi ovplyvňujú to, že ako bude ten systém fungovať. A my sa na Slovensku sťažujeme, že v Rakúsku sú lepšie potraviny, že prečo u nás nie je taká kvalita. A viete prečo? Tam sú také, že dva faktory. Prvý faktor je ten, že Nemci majú lacnejšie, aj Rakúšania lacnejšie a kvalitnejšie mliečne výrobky, pretože štát dotuje farmárov. A tí majú z čoho žiť a vedia potom produkovať. Čiže jedna je proste akože problém štrukturálny, ale druhý je vždy len problém trhu. A to je to, že my to kupujeme. My kupujeme tie lacné potraviny a za tie drahšie potraviny nikto nezaplatí. Príklad z praxe, v Rakúsku nájdete vo väčšine obchodov vajíčka nulky a jednotky, u nás nájdete väčšinou dvojky a trojky, ako keď by ste si to štatisticky zobrali. Čiže je to o tom trhu, je to o tom správaní zákazníka, ale na druhej strane, ja by som nekreslil, že čerta na stenu, ale len to dal naozaj do tej perspektívy, že Slovensko je na to najlepšie, ako kedy bolo. Aj vidíme v Bratislave, v mestách ľudia to oveľa viac riešia, ale už aj na vidieku ľudia prechádzajú viacej k farmárskym produktom, potom vznikajú iné potraviny, ľudia riešia, čo kupujú, čo začínajú čítať etikety, no lebo zistili, hej, že to je vlastne priamo ovplyvňuje naše zdravie. Čiže určite sa na to treba pozrieť tak pozitívne, že sme na tom najlepšie, ako sme kedy boli, ale ďalej treba posilňovať v podstate tento trend. Hej? Pretože ide o to, že to, čo to Slovensko bude podporovať, kupovať, tak také potraviny tu budeme mať. A keď my odmietneme lacné potraviny z dovozu, a teda tým, že ich nebudeme kupovať, tak v podstate veľmi jednoduché zákony trhu a bude nám tu lepšie. Hej? Budeme mať domáce produkty a budeme za nich platiť viac, ale tým našim domácim ľuďom. Takže takto. No a k tomu princípu číslo jedna, že minimalizovať kryptonity, ako aby som vám mohol niečo konkrétne odkázať, čo, za čím si naozaj stojím za dlhé roky, je to, že aj veda potvrdzuje a zhodnú sa na tom odborníci viacerých táborov, že menej sacharidov lepšie a viacej zdravých tukov tiež lepšie. To znamená len to, že vy keď niečo zoberiete z tej výživy, tak to neznamená, že vám tam niečo má chýbať. Vy potrebujete energiu, ale ide o to, aby sme viacej tej energie prijímali zo zdravých tukov ako zo sacharidov. A teraz toto môže fungovať aj vegánsky, toto môže fungovať akokoľvek, to nejde o tom, že tam máte sa nakladať mesom a maslom, to znamená v podstate len, to chcem ukázať len v podstate ten prístup, že keď sa zamyslíte nad tým, že kde všade môžete naozaj, jak sa hovorí, zosekať, hej, tie sacharidy, tak prídete na to, že to vôbec nie je problém nejakého dobrého koláča alebo čokolády, ktorú si dáte ako dezert. To je problém toho kvanta cereálií, rôznych chlebov, cestovín a tak ďalej, ktoré sú kdekade. A to ešte, keď to proste deti jedia, to je všade v bufetoch, keď chcete ísť niekde vonku, to proste všade je, všade sú tieto cereálie, rôzne proste biele chleby, rožky a no, neviem, či viete, ale napríklad diabetik si môže dať kúsok čokolády, ale keď si dá jeden rožok, tak mu ten cukor krvi vystrelí úplne inde. Čiže najväčší problém sú takéto koncentrované škroby. Hej, takže na to pozor. A jednoducho tam ide o to, aby sme sa pozreli na našu životosprávu a náš tanier pomerovo. Čiže skúste si taký nakresliť tanier a tak sa možno zamyslieť nad tým, že čo vlastne jete? Čo vlastne jete na tom jednom tanieri? Ako sa to nakumuluje za jeden deň? Ako to potom je za rok asi? V akých pomeroch? A tak vlastne zistíte, že aha, že je to naozaj to, jak si to ľudia radi hovoria, však to len príležitosne, hej? Však to raz za čas. Stretám veľa takých ľudí, čo vždy je raz za čas, hej. Deti na svahu nakladajú hranolky, hej, vypražané jedla. A však to sme len na dovolenke, hej. Ale 7 dní nakladajú to isté s kečupom. A ja to beriem. Treba mať mieru, kľudne, treba si dopriať, ale je to na každom, aby si zvážil, koľko toho tam potom je. Keď je to 80 na 20,
tak tam sme OK. Tamto si trúfam povedať, ten princíp funguje, ale keď je, že to tých horších a rôznych vecí viac ako 20%, tak myslím, že sa to veľmi rýchlo ukazuje na tej energii, na vzhľade a na všetkom. No a poďme teda k tomu kľúčovému odkazu, že ja by som si dneska tak chcel, aby ste si zobrali vlastne domov, hlavne túto rovnicu. Je to po anglicky, je to komplikované trošku možno pre niekoho, ale v podstate nemusíte si brať ani tú rovnicu, ide o ten prístup, že neriešte kalórie. Kalórie sú sekundárne. Prečo? Pretože vidíte, aké to je komplexné. Zmeny v tele sa rovnajú vlastne veľmi veľa faktorom, hej, čiže naozaj, že kalórie, ktoré zjete, minus kalórie, ktoré vlastne nie sú absorbované, to je napríklad vláknina a ešte x iných vecí, hej, ktoré tam ako môže ovplyvniť to, že čo to jedlo naozaj spôsobí. Je iné jesť teplú rýžu a je iné jesť studenú rýžu s octom, hej, suši. To je úplne radikálny rozdiel. Oveľa menej kalórií to robí. Aj keď vám to popíšu v tých kalóriách ako rovnako. No a potom tam máte až 4 faktory, ktoré ovplyvňujú ten váš výdaj. A veľa ľudí si ale falošne myslí, že je to o tom, že hej, že jedz menej a hýb sa viac. A tam vidíme, že physical activity vlastne vôbec nie je ten kľúčový faktor. Ten kľúčový faktor je váš metabolizmus, resting metabolizmus, ten, ktorý funguje ráno, noci, proste ten bazálny, takto sa to po slovensky presne povie. Prepáčte, ja mám veľa anglických výrazov, ale to nie, že by som si nevážil slovenčinu, ja to študujem v angličtine a v Amerike, kdekade a tak ďalej, čiže už fungujem v takomto nejakom medzinárodnom jazyku, takže a potom niektoré veci aj ťažšie sa tak akože do slovenčiny hneď hádžu, ale tak budem to dávať. No a najdôležitejší je vlastne ten bazálny metabolizmus a potom ten prirodzený pohyb. To, aby sme nesedeli na zadku, ale aby sme chodili, aby telo bolo v pohybe, je tanec, nejaký taký prirodzený pohyb, hej, že proste zohyňame sa. A to je presne aj tá odpoveď, že hej, prečo detko, babka proste lepšie na tom boli. No, mali viac toho prirodzeného pohybu. Ale ja si myslím, že toto nie je taký problém, keď len človek ako si uvedomí, že každé 40 minút vstane zo zadku. Ja si myslím, že toho pohybu sa má. Ľudia napríklad aj chcú športovať a tak ďalej. Čiže toto je v pohode. A tam je základný princíp pozrieť sa na to, že keď my chceme dosiahnuť nejakú zmenu v organizme a niečo opraviť, aj pre to zdravie, my musíme vlastne riešiť metabolizmus. A tak ako trénujete svaly, že viete, že chcete nabrať svaly a mať ako viac svalovej hmoty, lebo aj to potom viacej spaľuje, tak vy tak potrebujete trénovať aj metabolizmus. Alebo dať ho do nejakej kondície, kedy váš metabolizmus je schopný využívať tuky ako zdroj energie a kedy váš metabolizmus napríklad nie je závislý na cukroch. Takže toto je taký hlavný odkaz a toto je v podstate opäť. Môžeme sa tu baviť o veciach, že či meso, či nie. To sú menej podstatné veci ako to, na čom sa zhodnú všetci odborníci z rôznych táborov, že niekedy to bolo brané tak, že metabolizmus je jedna záležitosť a metabolizmus rieši len priberanie a chudnutie a choroby sú druhá záležitosť. A teraz sa už vie, že vlastne metabolizmus je a mikrobiom človeka, to, čo, aké baktérie tu máme a tak ďalej, tak jednak, že to je vlastne druhý mozog, ale že to je vlastne základ toho zdravia, lebo rakovinová bunka je vlastne tam metabolicky najviac chorá, hej, že funguje na plnosť cukrov a potom preto vidíte tie úspešné pre niekoho možno ezoterické veci, že ľudia idú na juicy, na nejaké hladovky a vyliečia sa. Jednoducho strihnete bunkám cukor a idete do stavu ketózy a organizmus v stave ketózy spúšťa autopágiu. Autopágia je taký proces, že vaše vlastné bunky začnú požierať tie zlé. A preto tie hladovky fungujú a to sa vlastne, za to bola Nobelová cena pred rokom, že vy vlastne nastane vlastný očistný proces, hej, v organizme. Ale je to najmä o tom cukre. Takže cieľom by malo byť v podstate taká správna miera, hej, že niekde ten metabolizmus mať zmiešaný. To znamená, pekne fungujete aj na cukroch, hej, máte v strave aj tie cukry, ale keď vám dojdu, tak viete prepnúť na tuky. Hej. Napríklad dá sa to pekne vidieť pri športe, ja vám ukážem taký príklad, ale takto niekde sa proste celkovo pohybovať, dávať si pozor. Tam, kde začínate priberať a kde začína byť inzulínová
rezistencia a problémy, kedy to proste, jak sa hovorí, že však prečo, hej, ja priberám, keď ja čokoľvek zjem, hej, to tak ženy majú, že aj vodu, tak to sa všetko na mňa lepí. No, lebo proste metabolizmus je niekde problémový, plus ako ten hormonálny systém a to telo proste neustále ukladá, hej, aj keď ten človek je menej. A treba vlastne opravovať ten metabolizmus, aby bol schopný aktivovať v podstate to spaľovanie tuku. No a samozrejme sú rôzne typy ľudí, hej, a teda kto, to tak funguje, hej, že jak aj s tým tréningom, hej, že niekto je lepší bežec, vydrží viac, beží rýchlejšie, niekto je taký, že amatérsky bežec a to stačí. Hej, takže toto je taký odkaz aj pre ten metabolizmus. Nemusíte byť, že Matej Todd, hej, ktorý má vysokotukový metabolizmus, ktorý funguje na nízkosacharidovej strave, náš olympionik a chodec, ale môžete byť proste tak akurát, hej, podľa toho, aby ste boli zdraví, hej, lebo nejdete do takého, že výkonu. Tu len som vám chcel ukázať, toto sú moje čísla. Nemusíte riešiť to, že nejaké čísla, lebo aj tak tam nevidíte, ale len sa pozrite na tú žltú a červenú horu, hej, alebo kopec. A jednoducho, toto je v podstate test, kedy vy ráno stanete na lačno a idete na bežiaci pás. Začínate od nuly, začínate chôdzou, až stále vám zvyšujú v podstate rýchlosť toho pásu. Čiže v podstate na osi X sa zvyšuje rýchlosť, čiže idete do väčšieho výkonu, do vyššej intenzity, až potom končíte pri šprinte. No a toto sú moje čísla, kedy žltý kopec je to, ako spaľujem tuky a červený kopec je to, ako spaľujem cukry. Ja mám asi druhé alebo tretie najlepšie výsledky na Slovensku, v rámci toho, že ja keď sa ráno rozbehnem a pôjdem až do tepov, hej, 180, skoro 180 tepov za minútu, čo je taký akože už naozaj rýchly beh, tak ja spalím skoro čisto tuky. Hej. A keď pôjdem na taký adekvátny, proste adekvátnu rýchlosť behu, tak proste palím až 1,7 gramu tuku za minútu. Hej, to je dosť veľa. A potom vlastne tá moja krivka sacharidov nastupuje až neskôr, hej, lebo samozrejme, keď idete do vysokej intenzity, tak v podstate z fyziológie človeka, tak vlastne telo ide na spaľovanie sacharidov, až potom, jak sa hovorí, umriete, hej, proste nevládzete, hej, že šprint, hej, a každý má nejaký prach a trénovanosť. O čo tam však ide, hej, že potom vlastne vám vidú nejaké také čísla a vy vidíte, že pri zaťažovom teste, keď idete na lačno napríklad, tak pálim hej, na 67% tuky a 32% glukózu. Je to jeden z testov. Nie je to, že svätý grál, netreba to brať tak, že ja neviem, či sú to úplne presné čísla, treba to ísť merať častejšie, ale keď to budem chodiť stále na rovnaký test, merať a uvidím vlastne svoje čísla, hej, v nejakej hranici, zlepšujem sa, zhoršujem sa, môžem testovať, môžem vnímať, hej. Mám sa s čím porovnať a mám dáta. A tu je taká tá dôležitá vec, že mať dáta, kde končia vlastne všetky mudrovačky vašich známych a ľudí dookola, pretože vy, keď máte dáta v súčasnosti, tak to máte jasné, hej. Čiže ja vám môžem povedať, že ja som s mesom v pohode, aj s vajíčkami, a mám z nich dobrý cholesterol a mám tie vysoké, a mám tie čísla cholesterolu vysoké a som s tým úplne v pohode, pretože mám urobený test na všetky frakcie cholesterolu HDL a LDL podľa najnovších v podstate metód. Je to na Slovensku skvelý vedec Stanislav Oravec, teda aj doktor, a on robí tieto všetky frakcie. Čiže ja to vidím a mám to jasné, ale pre niekoho to tak nemusí byť. Niekto naozaj môže mať genetický kód a je to síce menšina ľudí, je to len pár percent, hej, a môže mať genetický kód, kedy mu tie saturované tuky môžu robiť zle. Ale to je veľmi ako malá časť ľudí. Takže ide o to, že my v súčasnosti už máme krásne dáta, kedy vy, keď venujete trošku času a zistíte si vlastne, že aké biomarkery máte sledovať, tak potom máte naozaj prehľad o tom svojom zdraví. Len problém na Slovensku je, že to základné zdravotníctvo a ten systém, a ja vôbec neobviňujem to, doktori za to nemôžu a tak ďalej, systém je nejak nastavený a vidíte na nejakú preventívnu prehľadku a dostávate dáta, ktoré sú také, že vlastne dokopy z nich ani nič neviete. Ako viete nejaký základ, že neumierate, ale
ale neviete tie detaily, aký cholesterol, hej, a veľmi veľa akože možných detailov a veľa ľudí príde na testy, hej, cíti sa na hovno, a pardon, ale je to tak, hej, však proste idete tam a teraz už aj čakáte, že vám niečo povedia, hej, že zle a zrazu vám ukážu, že však máte dobré výsledky, hej, a ten človek je taký, že ty kokos, tak akože, to čo už zo mnou, asi to mám fakt v hlave. A môže tam byť nejaký iný detail. Takže, toľko k návyku číslo 1. Trošku to uzavrieme. Prešli sme to, že sme si povedali, že v tej životospráve je to najmä o kvalite jedla, o množstve cukru a je to o tom, aby sme sa nepozerali na kalórie, ale zamýšľali sa nad tým, že asi ako trénujem, ako mojimi voľbami toho, čo jem, koľkokrát denne to jem, ako cvičím, ako tým trénujem metabolizmus, ako si udržiavam zdravý metabolizmus pre dlhovekosť, preto, aby veci fungovali tak, ako majú. Poďme na návyk číslo 2. Kvalita spánku. Áno, ale poprosím vás, zapíšte si to a bude čas na otázky na konci. A takže poďme na číslo 2, kvalita spánku. Veľmi dôležité, čo by som len naozaj zdôraznil, to asi viete, že prostredie, to ako to máte v spálni, že na tom veľmi veľa záleží, ale možno by som zdôraznil tie najväčšie v podstate chyby, čo ľudia robia, alebo prečo nespíme dobre, tak je to jednak to, že máme veľa vecí z práce a z nášho života v hlave. A jedna vec, ktorá funguje, a myslím, že môžete sa spýtať aj psychologov, je to, že vypísať to na papier. Vypísať to na papier, plánovať ten deň vopred, vypísať veci na papier. A problém je, že všetci si povieme, že jasné, urobím to, ale nerobíme to. A ja to vidím, že keď to robím, to je dobre, keď to nerobím, to je zle. Hej? Bo si myslím, že aha, všetko v pohode, toto, hej, už som unavený, nechce sa mi a tak ďalej. Treba to normálne ako návyk písať. A potom ďalší návyk, nepozerať na tie modré obrazovky. Čiže keď potrebujete pracovať, tak naozaj okuliare, také, ktoré tlmia modré svetlo, alebo filtre, optimalizovať to prostredie a to večerné svetlo čo najviac, lebo si kazíte biorytmus. Keď musíte do práce robiť v noci, si veľmi narúšate biorytmus. Prirodzený človek by mal chodiť spať individuálne naozaj od tej 10:00, možno 9:30 do polnoci, hej, určite. A stávať ráno tak, ako to slnko, hej, že to je naozaj kritické, lebo my v podstate, ja možno niekedy vyzerám tak, že hej, že biohacking a teda všetky také vedecké vychytávky a technológie, ale teraz sa napríklad v tej našej oblasti len prichádza na to, že my máme technológie, ktoré dokážu vlastne simulovať prírodu a dokážu naozaj popisovať veci, ale že my vlastne vďaka novým technológiám popisujeme tie prírodné zákony čoraz lepšie a lepšie. Ja tú prírodu v podstate neoklameme. Takže potom samozrejme aj pre uvoľnenie ja používam akupresúrnu podložku, môže tam byť samozrejme skvelé, sú masáže, horúca sprcha, nejaká taká rutina, čítanie je perfektné, aj čítanie kníh, čítanie je skvelé. V podstate tá rutina pred spánkom je veľmi dôležitá. Nejde tam až tak o dĺžku a to určite budete súhlasiť, že často ste sa aj kratšie vyspali, hej, išli ste spať s nejakou náladou a ste proste za 6,5 hodiny, 7 stáli úplne fresh a super, hej. Takže je to naozaj o tej kvalite a to, aby ste zišli do hlbokých fáz spánku, sú už na to aj technológie, Oura ringy, sú na to aj nejaké aplikácie a tak ďalej, rôzne typy technológií, kde viete aj trackovať váš spánok a tam je o tom, aby ste zasiahli proste aspoň dve hlboké fázy, aby ten mozog regeneroval. Trojka, tretí návyk, efektívne cvičenie. Tu ja nie som trénerom, ale dám opäť len kľúčový odkaz. Kvalita je viac ako kvantita. Keď máte náročný deň v práci a ste naozaj že, taký, že aj emočne vyčerpaní a ste zažili veľa stresu, je kontraproduktívne ísť behať na železnú 10 kilometrov, aj lebo vy to máte v pláne, lebo sa ešte viac vyčerpáte a ešte zvýšite stres a potom
je to proste ďalší stresor na organizmus. Čiže treba to cvičenie naozaj voliť to, aby to bola adekvátna dávka stresu. Hej, čiže keď niekto začína začínať postupne, zvoliť si adekvátnu dávku stresu, adekvátnu dávku tréningu a tak ďalej a tak ďalej. Pretože to naozaj, a potom keď máte že viac, že máte svalovku, to je signál potom jednoducho, že budete potrebovať viac regenerácie, budete potrebovať viacej spať, budete to potrebovať čím intenzívnejší tréning, tým viacej spánku. Preto každý športovec vám potom povie, že musí spať 9 hodín, hej. To človek, ktorý nešportuje nejak akože extra nemusí, hej, že balancujete to. No a tam odporúčam 3 kľúčové veci a to je aj silový tréning, aj pre ženy. Nebáť sa toho, nemáte testosterón, že by vám narastli svaly, neviem jak. Hej, normálne chytiť aj niečo adekvátne, ťažké. To je veľmi efektívny tréning, lebo vlastne pravidelne stimulujete obnovu glykogénu a tak. A potom tie intervalové veci. Hej. A potom samozrejme ten pohyb, mobilita, flexibilita, funkčnosť, veľmi obľúbené yoga, rôzne takéto vlastne všetky smery, takže to je super. Návyk číslo 4. Už ideme do finále, meditácia. To, čo som už veľakrát spomínal, chodím po rôznych konferenciách a stretám sa s veľkou časťou ezoteriky a ja sa len na to tak pekne pozerám, že to sú také pekné veci, lebo ja sa najviac teším, že ja si ich viem potom vedecky vysvetliť. A ono to funguje, hej. Ale ja som pre seba sám potreboval ako keby racionálnejšie vysvetlenie, že prečo toto mám meditovať a čo s tým. A je to skvelé, akože to rieši toľko veľa vecí, ale potom vlastne zistíte, že aj mnohé terapie, ktoré sa riešia na psychologickej úrovni, sú formy meditácie, kedy sa dostávate do napríklad do theta vln, theta healing a takéto záležitosti, idete do theta vln, kde sa dostávate do iného stavu a viete tam potom niečo vnímať, prepísať a tak ďalej, prepísať vaše presvedčenia. No a na to slúži meditácia. Vlastne z podstaty je meditácia o poznaní samého seba, hej, skutočného samého seba. A v súčasnosti opäť ten najväčší problém, ktorý nastáva v našich emóciách a v tom, že prečo veci nefungujú, je to, že my nejakým človekom akože sme a takto nejak cítime, ale navonok hráme niečo iné, hej, pre tú spoločnosť. Tu hráme nejaké divadlo, nejakú formu, nejakú rolu, ktorú chceme, aby nás ľudia vnímali, ale my v našej podstate sme nejakí a tu je vlastne medzera. A meditáciou vlastne sa človek pravidelne ide k sebe, k tej podstate, aby pracoval s touto medzerou a s rôznymi nevhodnými emóciami. No a tu sú napríklad taká jednoduchá meditácia, ktorá veľmi naozaj pomáha človeku v nastavení dňa. Mám to po anglicky, ale v podstate je to takých 6 bodov, cez ktoré sa prechádza. A ja vám to len ukazujem ako príklad toho, že toto je naozaj merané vedecky, že vy keď idete cez odpustenie, vďačnosť, vizualizácie, vašu intenciu dňa, sú namerané úplne iné vlny v mozgu, je nameraná iná variabilita srdcovej frekvencie, vy ste v inom štádiu, ten organizmus je inak nastavený a istým spôsobom vyžarujete okolo seba inú energiu. Čiže to, čo robia ľudia v ezoterike a že vám to takto proste nepopíšu, že vám neukážu ten EEG stroj, ktorý meria vlny v mozgu, oni to tak akože neriešia, hej, rôzne proste tieto prístupy vlastne tibetských mníchov a tak ďalej, ale už vďaka moderným veciam tomu biohackingu sa zoberie ten mních, príde Dalaj Lama, zmerajú ho, príde nejaký ten ďalší týpek Wim Hof, zmerajú ho a my to vieme popísať. Takže to je fascinujúce, mňa to baví, samozrejme nie som tam ešte zďaleka tak, tam, kde by som chcel byť, ale vidím, že to perfektne funguje a odporúčam každému venovať sa v podstate nejakej forme meditácie. No a návyk číslo 5, to je taký môj bonus na záver a to je v podstate inšpirácia z Holandska a Wim Hof metóda. Ja som veľký fanúšik aj proste aplikant a propagátor jednak otužovania, ale vlastne skôr tej metódy Wima Hofa. Pretože tá metóda Wima Hofa v sebe
vlastne spája nielen otužovanie, ale aj dýchacie cvičenia, meditáciu a naozaj to spojenie, istým spôsobom aj prečistenie, hej, tých našich nánosov. A je to fascinujúce, aké stavy života som pri tom zažil a ako táto metóda dokáže naozaj ľuďom pomáhať. Či už proste sa ľudia liečia z chorôb, alebo majú len naozaj lepší život, ale je to skvelý pocit. Takže pre mňa je to taká moderná meditácia v praxi. Tu som v novembri na jazere, tam tá voda mala naozaj už nejaké 3 stupne, ale to je len ten pohľad, že idete tam ako veľmi sústredení, potrebujete sa veľmi koncentrovať a poviem k tomu, prečo meditácia v praxi. Je to istým spôsobom meditácia cez koncentráciu. Prečo? Pretože tá ľadová voda je tak silný externý faktor, že vy keď sa nekoncentrujete, tak vám je zima. A to mi pomáha, hej, že potrebujem tak silný externý faktor, ktorý ma donúti koncentrovať sa a potom držím tú koncentráciu a tam to viem uchopiť, že aha, o tom je tá meditácia, to je o tej koncentrácii a vtedy mi je teplo. A vôbec mi nie je zima. Hej. A potom sa koncentrujete a tak ďalej, prejdú 3 minúty, 4, 5 alebo koľko si tam dáte, hej, a potom sú tam takéto stavy. Je tam euforia, hej, to je proste pecka. Takže ja som tieto veci zažil s Martinom Támom ako odborníkom na Slovensku, skvelý chlapec. Tu, bol som jeden z mála, ktorý vyšiel v ľade vlastne iba v kraťasoch a takto na Ďumbier. Takto sme išli vlastne po hrebení, kde vás šľaha vietor a krásne si idete, vôbec vám nie je zima, ste v koncentrácii a je to ďalšia taká krásne uchopenie možnej ezoteriky, že je toto možné, hej, že ten mních vám povie, že sadnem a roztopím ten ľad a je to možné. Takže, a skvelé je, že to vôbec nie je tak, že len pre nejakých chlapov a takých že športovcov, ale jednak na tom Ďumbieri bol známy 60-ročný pán, 50-ročná pani, tu je 11-ročné dievča, hej, to si tak niekedy na záhrade dáme kaďu s ľadom. No a keď nemáte v lete iné možnosti, tak si na chatu zabezpečíte mrazak, si ho namrazíte a ja tam robím, toto je u nás na Lazoch na chate, kde robím kempy s ľuďmi a tak máme taký mrazáčik. A v lete je to priam vykúpenie, takýto ľad. Takže odporúčam a určite to otužovanie je veľmi, veľmi silný faktor aj pre metabolizmus, aj pre imunitu. A ľudia vedia, hej, že akože v spoločnosti sa berie, že otužovanie super, hej, lebo to budeš zdravý, ale jeden z najsilnejších faktorov pre opravu metabolizmu a pre zlepšovanie toho tukového metabolizmu je otužovanie. V podstate vám ani netreba nič robiť, len trošku ubrať cukrov z výživy, dvakrát do týždňa si dať intenzívny tréning, takže že sa vám dvihnú tepy, hej, že, a stačí, že 30 minút a raz, dvakrát do týždňa proste skočiť do studenej vody. Ani nemusí byť ľadová. Alebo že každé ráno nejaká ľadová sprcha. Takže toľko za mňa. Končíme piatým návykom. Určite to otužovanie je atraktívne. No a už ide na mňa Adela. Sa trochu bojím. A ja len chcem zakončiť takým môjim obľúbeným posledným slajdom, že viete, aké je toto, toto mesto na obrázku? Asi sa to dá, ťažko je to určiť, hej, a to je vlastne tá otázka, že oplatí sa to riešiť, hej, alebo proste oplatí sa riešiť tú životosprávu, nejaké takéto nové veci, hej, tú otvorenú myseľ, že prečo, hej, to robiť. Tak ja to robím preto, že vlastne zažil som takéto dni a niekedy ich aj zažívam, hej, to je taký ten brain fog, alebo taká tá letargia, nič sa vám nechce, ale v podstate my máme, ako ľudia, každý má kontrolu nad tým, ako ten život bude žiť a je len to na našom rozhodnutí a tie dni, každý jeden deň môže byť takýto. Hej. To mesto je Hongkong, takýchto dní tam majú len 10 v roku, ale naozaj toto je taká realita toho, že či tie dni potom, aj keď je vonku, hej, ľudia hovoria, neznášam zimu, lebo proste je naprd počasie, a prší a je zima a ja sa vyžívam, prejem na Rusovce na jazero, zima, chlad, okúpem sa, krásny deň, hej. Takže zima je fajn. Tak by som to ukončil. Tak ďakujem pekne za pozornosť. My ďakujeme za
za zaujímavú prednášku. Som netušila, že ty si takýto otužilec a s tým, ako na mňa lezie čím ďalej, tým viac choroba, tak si to je taká chudina, som tu sedela, pozerala na teba, ako si tam v týchto ľadových prevedeniach všelijakých, takže klobúk dole. A chcem sa opýtať, ja som saunár, to je pre vás turbo otužilcov niečo, čo sa dá považovať za otužovanie? Ako je to fajn, alebo je to úplne, úplne také... Nejak... Sauna je super. Dobre. A v podstate aj na tých kempoch Vima Hofa sa kombinuje aj sauna, mm-hmm. potom aj taká intenzívnejšia vlastne s tým striedaním ľadovej vody a je to tiež pre ľudí len možno aj taká pomôcka, že vieš, keď vyjdeš z tej sauny a sa chodíš do toho ľadu, tak to tak. zvládneš, hej, tam si ano, trúfaš. Áno. Takže keď si, to si len treba povedať, že aj bez tej sauny sa to dá a nezomriem. Aha. A myslíš, že to pre každého? Lebo napríklad čínska medicína hovorí, alebo ajurveda, že pre ten a ten typ je lepšie mať skôr nejakú vlážnu vodu iba a nedávať si žiadne extrémy. Aký máš ty, ako máš s tým skúsenosť ty? Ja si myslím, že je to pre každého, pretože človek je ľudská bytosť a samozrejme v rámci týchto smerov ide o kontext. My to aj sa to učí. Ty, keď si energeticky na tom slabšie, že dajme tomu, cítiš sa vyčerpaná a emočne vlastne zničená, tak to nie je fakt dobre. Mm-hmm. Hej? A sú ľudia vlastne z tých kapa, pita a tak ďalej, sú ľudia náchylnejší na emócie, mm-hmm. sú často im aj chladnejšie preto, tak pre nich je to také, že opäť im stačí raz za čas, alebo keď sa naozaj cítia v tej energii. Takže precítiť sa alebo vedieť sa nejak áno, v tom a to zoriechtom. Sa vlastne tak aj veľmi, keď ideme aj s ľuďmi, tak sa veľmi tak snažíme s každým pracovať a pracovať s egom, aby bol každý schopný kedykoľvek povedať, že pre mňa stačí, hej, uh-huh. že ja to necítim a necítil sa to, že ho skupina hodnotí, hej, keď ideš napríklad na ten ďumbier. Nehecnúť sa za každú cenu, nesúťažiť, nie. Dám to. Tam najväčšia schopnosť je otočiť sa 100 metrov pred vrcholom. Aha, takže... okay. Jasné. Pekné, ďakujeme, inšpiratívne veľmi. Dušan Plichta.